ona by sa úplne, že veriti videla, jak sa hovorí. Do dňa pôrodu sa normálne nepýtať, že či tá žena je tehotná, lebo naozaj sa stávajú také rôzne fópa. Ja som mala obdobie, kedy ma teda nafúkovalo a veľmi ma nafúkovalo z potravín rôznych. No a stretla ma mojej mami suseda a chytila mi proste to moje nafúknuté brúško, čo som ešte nebola tehotná, tak ma po ňom pohľadkala, že a gratulujem. A ja pozerám na ňu, úplne mi zastavilo dých, vybilo úplne a ja len, že no ale to mám proste z histamínu, že ja som není tehotná. A ja si pamätám, no ona by sa úplne, že veriti videla, jak sa hovorí. Teda nikto nechce zažiť, ani jedna, ani druhá strana to nechce zažiť. Takže ak chcete, aby ľudia vedeli, že ste tehotná, tak kľudne to povedzte. Môžete kľudne inak na to využiť našu knižku. Dobre, už mi šíbe. Takže je úplne normálne, ak sa vás ešte nikto nepýta, či ste tehotná, proste ľudia sú opatrní, pretože sa dejú aj takéto neúplne vyhľadávané situácie v živote.